Vitajte pri novej zábavnej a zároveň súťažnej sérii s názvom Hokejové piškvorky. Tuto hru určite mnohí z vás veľmi dobre poznáte. A keď nie, tak na začiatok menšie vysvetlenie. Každá hra bude obsahovať 6 políčok, v ktorých sa budú nachádzať týmy NHL, národnosti, štatistiky či trofeje. Následne tak budú musieť súťažiaci uhádnuť daného hráča, ktorý splňa obe požiadavky. Súťažiaci, ktorému sa podarí ako prvému vytvoriť súvislú radu troch svojich hráčov v ľubovoľnom smere, vyhráva hru. V každej epizóde sa postavia proti sebe dvaja súperi a budú sa snažiť svojimi hokejovými znalosťami poraziť práve toho druhého. Do dnešnej premiérovej časti som si pozval dvoch známych hostí. Prvý z nich je Adrián, ahoj. Ahoj, ahoj, zdravím všetkých. A druhým je Brumič, vítam ťa. Ahojte všetci. Takže čaká nás dnes československý súboj, no a poďme si predstaviť pravidla. Hokejové piškvorky budú pozostávať celkovo z 5 hier. Víťaz, ktorý získa väčší počet bodov, postupuje do ďalšej časti, v ktorej ho bude čakať nový super, ktorým môžete byť aj vy. Už teraz sa môžete prihlásiť do nasledujúcich častí. Stačí, keď vyplníte registračný formulár, ktorý nájdete v popise videa. Okrem toho platia 3 základné pravidlá. Hráč sa nemôže viackrát opakovať v tej istej hre, hráč musí mať odohratý minimálne jeden oficiálny zápas v danom týme a každý zo súťažiacich má na svoj výber maximálne 2 minúty. A ospravedlňte na začiatku malé nedokonalosti ako vyváženie zvukov, občasné výpadky kamier a podobne, prvá časť je taká testovacia, takže do zvyšných to už bude určite lepšie, díky moc. Dobre, takže hádam, rozumiete všetkým pravidlám, pokiaľ náhodou nie, tak počas hry sa dostaneme ešte a vysvetlíme, keby vám náhodou nebolo niečo jasné a asi môžeme ísť na to. Čo poviete, ste pripravení? Ne, ale poďme. Nie, ale môžeme ísť. Aké máte pocity ešte pred prvou hrou, ma zaujíma? Spocený ako prasej. Môže, ak uhadnem aspoň jedného hráča, tak budem spokojný. OK. Takže začíname prvým kolom. Pred touto časťou som aj vylosoval poradie a bolo to čisto náhodné a ako prvý začína Aďo, čiže má tu možnosť pri prvom, treťom a piatom kole. Ako začať prvý, čiže môžeš vyberať. Tak Fínsko, Boston, Erik Havlá. To je srač. OK. Islanders Boston, Jaro Halak. OK. Jaro Halak. Aďo, si na rade? Islanders Stanley Cup, Zdeno Chára. Dobre. Každopádne to som vlastne zabudol podotknúť, že v podstate tie týmy nejde o to, že ten hráč tam musí hrať aktuálne, ale jednoducho bavíme sa o celej kariére. Či už tam je Stanley Cup, že vyhral, alebo dané mužstvo. Takže Zdeno Chára. Brumič, si na rade? Tak, jedno. Montreal, Colorado. No, akože vždy som sa snažil pripraviť nejak, ako všetko bolo náhodné, ale podľa mňa je tam dosť primitívnych, dosť takých priemerných, ale aj takých náročnejších. Čiže som naozaj zvedavý, ako to nakoniec dopadne. Montreal, Colorado, ty neviem. Jonathan Druid to nemôže teď, ten nemá odehraný zápas Colorado ešte. Nebo? No, tak ak chceš, môžeš skúsiť tipnúť a ja ti to overím. Počkej, budu ještě přemýšlet, když tak řeknu jeho. OK. Máš 2 minuty, čiže máš čas. Takže mám ještě čas. Počkej, Montreal, Colorado. Určitě nějaký útočník. A nebo, počkej. Ty vole. Zahnaný do kúta, no. No jsou tě, Brumiči, počívajme. Nemluv na mě! Nech človeka přemýšľať. To je tá výhoda, keď človek začína prvý, no. Počkej. Dej mi tam Jonathan Druina, ja ho risknú. Hej, no, poviem ti tak, že Druin to nie je. Nemá ešte zápas za Colorado. Čiže Brumič, bohužiaľ, nepripisujem ti tam hráča. Aďo, môžeš rozhodnúť, alebo vybereš sa inou cestou? Montreal, Colorado, Artur Irechko. Nie je to tak. Kurva. Je to správne a táto hra bola mega rýchla. Táto hra bola mega rýchla, čiže Aďo vyhráva prvé kolo. Tu možno aj vidieť, že naozaj kto začína, tak má asi väčšiu výhodu. Mal som výhodu, hej. Takže poďme sa pustiť do druhého kola a myslím si, že bude možno o niečo ťažšie. No, v druhom kole nás čaká už troška iné zloženie. Tentokrát tu nemáme fínsku národnosť, ale dánsku a okrem toho tu máme prvýkrát aj štatistiku, čo je vlastne 150 gólov a viac celkovo v kariére toho hráča. Nemusí to byť za ten daný tím, ale za celú kariéru. No, Brumič, tentokrát začínaš ty. Začínam ja. Tak, počkej, co ja si vezmu? Rangers, Los Angeles, tak počkej. Kvika škrtám, toho neřekl. Počkej, kdo páš? No. Kdo hrál za Rangers za LA? Ty vole. Som přemýšľal. Nad čím konkrétnym premýšľaš? Akým políčkom? Rangers LA. Si bude hrozně hráčů, co hrál za LA, ale dohrá ještě za Rangers, počkej. No. Ježíš, tak... Máš ešte minútku. Pokiaľ niekde nevieš, môžeš streliť. Alebo ísť, skúsiť niekde inde. Ja to dám ven grecky. Yes, grecky je správne. Grecky je správne. Až počul môj tip, čo by som povedal. No daj. Marian Gáborík. No tak. No, ten by tiež sedel. Ten by tiež sedel. Každopádne, Aďo, teraz si na rade, čiže... Môžeš si vybrať. Dánsko, Washington, Lars Eller. Správne. Brumič, si na rade. Rangers, Dánsko. Počkej, jak on sa menoval? Jensen? A je to správne. Nicklas Jensen odohral za Rangers 7 zápasov. Kolikže? 7. To som nevedel, kámo, to by som nevedel. Je to tak. Aďo, pokračuješ? Rangers St. Louis, Vladimír Tarasenko. Správne. Brumič? 50 gólov a viac Dánsko. Lars Nielsen? Jo, správne. Aďo, si na rade. Washington, St. Louis, Jakub Vrana. Áno, správne. Kurva, som zahral na piču teďka. A mám medku. OK. No a Brumič, poď. Tyba, ja to udelám. Washington, Los Angeles. Washington, Los Angeles. Phoenix Copley? Washington... LA, hej? Áno. Áno, správne. Ja by som povedal Justin Williams. Taký. No Aďo, si na rade? St. Louis 150 gólov a viac. Ja tam mám mená, ale ja som... Bojím sa, že nedali 150 gólov. Tak skús, aspoň jedno. No... Ako mám meno, ale... Asi si není istý, čo? Riskujem to. Poď. Ryan O'Reilly. Ryan O'Reilly. Správne, 256 gólov v NHL. Iči vole, tam kurva. Takže Aďo vyhráva aj druhú hru. To bude rýchle toto. Ja som to zahral na chuja. No, Brumič, aké máš pocity po dvoch kolách, keď momentálne prehrávaš 2-0? Neptejte sa mne. Ale stále, ešte môžeš aj otočiť, nielen vyrovnať, čiže stále je všetko otvorené a my poďme do tretieho kola. Nech sa ľúbi. V treťom kole máme opäť štatistiku, tentokrát zameranú na brankára a ide o priemer obdržaných gólov na zápas. 2,85 a viac. Okrem toho všetko iba NHL týmy. No a začína Aďo, ktorý išiel aj v prvom kole. Idem do Edmonton, Calgary, Derek Ryan. A jop, správne. Jo, celkovo v kariére, dobre, takže to není jenom, jako, kolik měl za sezónu. Nie. To je celá kariéra, dobře. Áno, celá kariéra. S tým, že musel tak pôsobiť v jednom z tých tímov. Jasne. Ty vole, počkej. Nevím, jestli mám risknout. Já dám Edmonton, 2,85, Cam Talbot. OK, idem ti to overiť. Cam Talbot má vo svojej kariére 2,65, čiže je to nesprávne. To nesprávne a Aďo si na rade. No tak ja skúsim ten Edmonton, Arizona. Mám dve mená, o jednom som si neistý, o druhom viem. Ale idem do Zacka Cassiana. OK, a je to správne. Je to správne. No ten druhý typ bol Taylor Hov. To by tiež bolo správne. Hej. Brumič? Takže ja tu mám ešte šanci na reparátek, počkej. 85 a víc. No, teraz si celkom zatlačený do múru. Za Edmonton, tak počkej. To pomoh mi takový... Mike Smith. Si si istý svojou voľbou? Áno. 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 Dobre, idem to overiť. A Mike Smith má úspešnosť 2,70. Kámo, jdete do prdele, ty vás s týmto, kurva! Nuž a... Aďo, môžeš rozhodnúť už v podstate o svojom postupe do ďalšieho kola. Skúsim toho brankára Oilers, Jack Campbell. A Jack Campbell... 2,72. Nesprávne. Nesprávne. Brumič si teraz... Brumičovi odľahlo. Tak počkej. No. Kde kdo tam bol? Ty vole, kdo má tak na hodno statistiky, kde bol? Počkej. Oilers, Branka. Tak počkej. Ty vole. Kokos, ani já sám nevím. Mám dva typy, no, ale nejsem si jistý, který z nich bude dobře. No, ku ktorému sa prikloníš skôr? Akože máš ešte minútu 20. Dobrý. Môže ísť o kľúčový moment, čiže dobre to premyslíš. No, to mi došlo, to vím. Tak počkej, to je těžké. 40 sekúnd. Až bude 5 sekúnd, tak mi řekni. Ja nikoho plácnu. Poviem ti, keď bude 10. Dobře. Edmonton tam... Oni furt hradili brankáru. Ty vole. Jako celkem hard toto. Nebudu lhát. Ty vole, kdo by to z nich mohl být? 10 sekund. Brumič, tvoje... Mikko Koskinen. Mikko Koskinen? Idem overiť. Len ja neviem, ty vole. A Mikko Koskinen má úspešnosť... 3,01. Jo! Takže Brumič to saveol. Ešte žijú. A ešte žije. Je to tak? Aďo, si na rade. Dobre, ja nejdem asi nejak riskantne. Arizona, Ottawa. Dúfam, že tam hral Alex Galčenia. Myslím si, že hej, pre istotu overím. V Ottave áno, Arizone neviem, a podľa mňa hej. A hral dve sezóny v Arizone. A aj v Ottave hral sezónu. Takže správne. No, a sme tu znova. No. No a to si vyberu, tak počkej. To si vybereš. No, těžko říct. Typa já si vyberem. No. Opäť double matchball. Dáme Arizona Anaheim. Arizona Anaheim. Ty vole, dopadnou výtočky. Arizona Anaheim, ty vole. Sakra, sakra, počkej, počkej. Arizona Anaheim. Ty krásu. Jsem si zase vybral. Já tady vůbec netuším. Počkej. Tak musíš zabrániť dvom matchballom, čiže potenciálne môžeš sa zamerať aj na to druhé. Keď nevieš. Tomu věřím, že Adrián nebude vědět. Ale třeba věřit. Ty vole, počkej, Arizona a Anaheim, počkej, teď musím pořádně přemýšlet. Máš ještě minutku. Anaheim a v Arizoně. To je hrozně těžké. Hmm. 30 sekund. Arizona, ty kráso. No. Hrozně těžký, teda fakt nevím. 15. Ty vole. 10. Tvoj finálny tip. Vůbec nevím, Kevin Shattenkirk. To je pičovina, ten nehrál. Podle mě nehrál za Arizonu. Nehrál, no, ale já už jsem musel něco říct, já jsem vůbec nevěděl. Bohužiaľ nehral. To sa dalo čakať. Bohužiaľ nehral. Takže Aďo, môžeš rozhodnúť, pokiaľ vieš. Ja som si není istý ani pri jednom, ani pri druhom. Pri Arizona Anaheim mám tip, ale radšej si ho ešte nechám. Lebo to som si není istý, ale ja skúsim Anaheim a tie obdržané góly a skúsim Anthony Stollars. Okej. A Anthony Stollars má úspešnosť, respektíve priemer obdržaných gólov 2,93. Čiže Adrián je víťaz a postupuje do ďalšej epizódy. Aďo, aké sú tvoje pocity? Ty si moc pred začiatkom neveril. Som mal taký dojem. Ja som si vôbec neveril, ale hlavne tieto golmanské štatistiky som si neistý a napríklad to fakt, že Arizona Anaheim to išlo mimo mňa. Mal som tam fakt, že tiež ako Brumič povedal Shattenkirka, aby som tam trepol tému selo, nevieš. Hej. Ale fakt, no nečakal som. Brumič, kde si myslíš, že si možno najviac zaváhal, alebo prečo nakoniec takto dopadlo? Že jsem přijel pozvánku do téhle soutěže. No, každopádne máme ešte tu pred sebou dve kola, čiže navrhujem, pokiaľ súhlasíte, aby sme si to ešte dokončili, hoci už poznáme postupujúceho, takže ak ste za... Ja znovu neodejdu. Yes, aspoň o čas Brumič. Takže ideme na štvrté kolo. Štvrté kolo prináša už aj slovenskú stopu a zároveň aj víťaza majstrovstiev sveta. Čiže chlapci, poďte do toho, tentokrát začína Brumič. Takže vezmem to rýchle. Pittsburgh, Seattle Kraken, Jared McCann. Áno, správne. Začínate obaja stredom. Vaša taktika, celkom dobrá. Tak ja to tiež vezmem rýchlo. Slovensko, Minnesota, Marian Gáborík. Áno. Tak ja jdu Minnesota, Seattle. Tak, teď jdu přemýšlet, počkej. No. Ty někdo mohl jít, počkej, z Minnesota, ty vole, do toho. Do Seattle, kurva. Nemůžu ještě změnit? Můžeš. Můžeš. Ještě můžu? Můžeš, čokoliv. No jasné. Seattle, Jersey, Nate Bastian. To je tuším správne. Aďo? Seattle, Minnesota, Susi. Dobrý tip. Ten je samozrejme správne. Z Minnesota, kde je majster sveta. No. Ty vole, tam typuje... Tyva, on si... A musí teďka hrát v Minnesota, jo? Nebo... Nie. Jenom... Nie. Mohol hrať kedykoľvek. Mám dva typy. No. Ale on si hrál na mistrovství světa. Ja mám tiež typ, ale tiež neviem, či hral na majstrovství sveta. Práve. Viem, že hral na olympiáde. Ale... Hele, ja to risknu a řeknu Joel Eriksson. Si si istý? Áno. Dobre, idem overiť. Podľa mňa hral, ale neviem, či vydal. Eriksson má zlato z majstrovstiev sveta. Výborne. Dobrý tip. Jako... Ešte dotaz. Flery mne ešte napadl, ale to nevím, jestli ráno mistrovství. Flery podľa mňa nehral. Či? No. Môžem ísť asi, že? Môžeš. Slovensko, New Jersey, Tomáš Tatar. Áno, správne. Brumič. No tak ja musím, tak počkej. Slovensko, Pittsburgh. Tak. Počkej, a teď dobře myšlím. Ty vole, počkej, kdo byl v Pittsburghu jako Slovák? Počkej. Škavý parek. No akože to verím, že ako Čechovi to dá zabrať táto otázka. No to je, táto kombinácia. Ale nie jednému Slovákovi podľa mňa. Nie jednému Slovákovi. Aj Slovákovi, no. Pittsburgh, Slovensko. No. Kolik mi zbývá ešte? Ešte minútu 10 máš. Dobre. Krásne. Slovensko, Pittsburgh. Ty vole, to fakt neviem. Ešte dobře nejšlo. Máš ešte minútku presne. Dobre. Ty kráso. No. To je hodně těžký. Aďo, ty máš možno potenciálny nejaký tip? Hej? Ja viem. Si si istý aj, že vieš? Ešte aby nevedel. Na 100%. Počkej, to tam mohl být. 20 sekund. To je piči toto. Hmm. 10 5 Tvoj finálny typ. Jaro Halak, ja vím, že tam nehral. Jaro Halak nesprávne. Ja vôbec nevím, ty vole. Aďo, si na rade, môžeš vyhrať. Number 81, Marián Hossa. Marián Hossa správne. A zaujímavé by ma čo je, že... Ale viem aj tie posledné dve poličky. V podstate áno, v podstate Aďo vyhral teda aj štvrté kolo, 4-0 vyhráva, ale ešte Brumič stále môže zvíťaziť aspoň v tom poslednom za jeden bod. Každopádne toho Fleryho som ti nechcel ani overovať, pretože tu by potenciálne ešte sedel Flery, Pittsburgh, takže pre istotu som to ešte nechával otvorené. Aby bol Sidney Crosby. Napríklad áno, ale keby náhodou, tak... aby som náhodou nevyspoiloval, ale overím teraz aspoň a nemá zlato z majstrovstiev sveta. Má iba olympijské zlato, čiže... To som vedel, ale nevedel som si na mistrovství. No. Dobre, poďme do 5. kola. 5. kolo vyzerá následovne. No videoku, no ty vás... Posledním kole som Češi, paráda. Na začiatek... A predposlednom boli Slováci. No. A hoci sú tu Česi, tak začína Slovák. Aďo, poď. Á, vlastne nejdem. Ty ideš. Chicago, Detroit. Richard Vani. Správne. Aj Hossa by bol dobrý, ne? Aj Hossa by sedel, áno. Brumič? Ja přemýšlím, ako co bych vzal. Pip. Já vezmu. Přemýšlím. Dám Detroit Česko, Dominik Kubalík. Ten akurát z hodou okolností dnes bol vymenený, kedy to nahrávame. Tak Aďo, poď, keď chceš zelenú, tak môžeš si pripísať ďalší bod. Česko Carolina, Martin Nečas. Áno. No, Brumič. Dallas Columbus. Max Domi. Max Domi, overím, ale tuším, že mal by to byť správne. Je to tak. Takže Max Domi. Dobre, teraz si asi porozmýšľam. Máš čas, 2 minúty presne, čiže pokojne. Vieš aspoň, akou cestou sa chceš vydať? Chcem sa vydať Caroline na Chicago. Ale... Á, viem. Dehan. Správne. Dobrý tip. Dobré. No a Aďo opäť má 2 matchboly. Dobrá taktika, no. Brumič, si na rade. Dallas, Chicago. Moment, doprava. Dáme Carolina Columbus. Ktorékoľvek môžeš si zvoliť, aj na poslednú chvíľu, to môžeš zmeniť. Dobre, Carolina Columbus, tak aspoň ako tam, kdyby neúhod dal Chicago, tak dám Detroit Columbus, aspoň bod vyhrajú, ale ty vole. Carolina Chicago. No Carolina Chicago už nehádaj. Teda, pardon, tak Carolina Columbus. Áno. Carolina Columbus. Mám tip, ale nejsem si istý, jestli správne. Máš ešte minútu aj 5 sekúnd, čiže buď porozmýšľaj ešte, alebo to kľudne povedz. Jack Bean? Tvoje finálne rozhodnutie? Áno. Jack Bean to splňa. No, to je jeden úkol splnený, ale ešte ten druhý. Takže správne. Aďo, si na rade. OK. Dallas, Chicago. Anton Chudobin. Malo by to byť správne, prečo tu overím. Je to správne. Je to správne a dokonca za Chicago odohral jeden jediný zápas. Čiže akurát takže jedine len takto splnilo pravidlo, jedno z pravidiel. Takže prvá časť končí jednoznačne 5-0. Brumič, čo na to hovoríš? Neptejte sa mne. Každopádne myslím si, že to boli zaujímavé hry. Uvidíme, keďže nakoľko toto je fakt naozaj prvá epizóda, takže ani ohľadom tej náročnosti ešte som nevedel, ako to určiť. Každopádne do budúcich častí to nejako ešte vylepšíme, prípadne možno niečo ťažšie tam ešte dáme. Uvidíme, ako celkovo táto epizóda vyjde, na koľko minút. No a Aďo, s tebou sa uvidím aj v ďalšom kole. Ako hodnotíš tvoj výkon? Očakával si takúto dominantnú jazdu? Akože, ja som vravil predtým, že budem rada húhať na aspoň niečo, ale ako fakt mi to tam sadlo, spomenul som si aspoň na toho Dehana, ale to, že to skončilo 5-0, tak to ma trošička aj mrzilo, bo som chcel niečo také, vieš, napínavejšie a si aj Brumiča mi ľúto, že proste dostal takéhoto kanára. No. Ale no tak dúfam, že ďalší super dostane 5-0. Yes, no yes. Takže toto bola prvá epizóda. V popise nájdete formulár, ktorý pokiaľ vyplníte, tak budete mať šancu, že práve mnou budete vybratí a práve vyzvete Aďa v druhej časti. Myslím si, že po dnešnej časti mu určite nedarujete, najmä české osadenstvo. Omlouvám sa českému národu, že som vás sklamal, je to moje vina. Omlouvám sa. Uvedol si Kubalíka. Yes. To je toho, ty vole. No, ďakujem, že ste prijali pozvanie, ako Brumič, tak aj Aďo, a my sa za ňom vidíme opäť na budúce. Takže majte sa pekne, ahoj. Majte sa, čaute. Naschledanou a s Bohem. A šateček.